Svoje príležitosti a je v prekvapivom vedení. Smith. Dragovič, výmena so Smithom. Smith si to pripravil na zakončenie, ale tento pokus napokon vyskákal. Z obruče smerom von, avšak Smithov trestný hod číslo 1. Dokopy zaznamenal už 170 bodov, toto je jeho 171. a 170. držom. No zatiaľ Handlová bráni príliš aktívne a nevychádza je to. Čo je však vychádza je tento. Jeho úspešnosť trestných hodov je na úrovni 77%, teraz si ju príliš nevylepšil. Ale Monček proti Pipiškovi, tu bude Zorvan, ktorý zakončí za 3 body, ale nepresne. Opäť to bola obruč, ktorá zastavila loptu a dopredu trieli Smith. Oho, individualita veľkých kvalít. Smith sa presadzuje bez väčších problémov. Basketbalových miest na Slovensku. No a Lučenec môže závidieť teraz trestný hod Smithovi. RL skúšali to za 3 body, hostia, ale neúspešne Smith. Tak, pozrime sa na to. Prišiel na palubovku Smith a hneď to vyzerá trošku inak. Pozrite sa, opäť sa dostal do zakončenia. Dnes má zatiaľ Smith odohraných iba niečo cez 8 minút. Najvyťažovanejším hráčom Handlovej je Petráš. Smith dostáva do svojich situácií, je vidno zmenu. Monček, opäť sa lopta sklzla iba po obruči. Smith na opačnej strane, zakončenie za 3 body, úspešné. Za 2 body pre Lučenec. Smith, aké požič, také vráť. Davis, najdôležitejším členom zostavy trénera Pietyho Pojkolu. Zakončenie Handlovej úspešné. Svojím štatistikám, aj keď nám už dnes dvakrát v zápase ukázal, že vie aj on povedzme zazmetkovať a nepremeniť trestný hod. Na opačnej strane Handlová taktiež bez. Handlová s úspešným útokom, opäť to mal. Ďalší útok Smitha, krásny prienik pod kôž, ale to zakončenie presné nebolo, avšak Smith bol nedovolene atakovaný. A sami ste videli gesto arbitra. Na opačnej strane opäť rýchly prienik Smitha. No a pokračovať budeme možnosťou pre Smitha vylepšiť si. Smithov pokus presný, výborná koncentrácia. Handlová môže opäť zaútočiť. Smith. Dragovič. Gutáli. Lučenca vidieť. Rozdiel 5 bodov, útočí domáca Handlová. Pekná prihrávka na Smitha, ten nekompromisne zakončuje. Herel. Snaha o zakončenie za 3 body Dragovič. Ale nepresne, Smith, o čosi presnejší, krásny pokus. Davis, Jeremy. Čo na opačnej strane Handlová, zakončenie za 3 body. Hollins nezakončí ani Herel, strata lopty, ktorú má Pipiška. Toto je už dobré pre Handlovú. Teraz si to môžu prehrať už len vlastnou chybou. Smith zapečaťuje víťazstvo pre Handlovú v dnešnom stretnutí.